Roblox hry. Asi to poznáte, to je taký ten Tycoon, kde sa vlastne predbiehate, že kupujete ako za peniaze. A ja som teda toho nenatočil nič také, takže je to vlastne asi urobené tak, že ja niekedy nemám čas a vlastne potom že som na divine. Takže že prvá investícia padla. Ja mám ešte dosť Robuxov, som nečakal. Že je na to Dáte si, ja sa chceš vykydať z tohoto voga. Víte co? Já jsem Kit. To ide, ale keď sa túto investíciu robíš, hej, toto ide. Ale toto nejde. Takže to je asi dosť blbé. Ja sa teda budem snažiť zo všetkých mojich síl šmyknúť, pretože som na 7 dokonca. A teda keď sa šmyknem, tak to je zase, pretože tá typka tu bola predbieha. Ja dúfam, že predbehne ani. Jasne, to je také klasické tajkony, kde musíte utratiť. Tak to bol, aby vás spustil dopredu. Jo, klasické vidiaci tajkony. Ďalej, teraz Robuxu. Ja budu nic za 1 biliónu kupovať. Kámo, to ako vás schválne pustíte. Jasne, jedno poličko pred cieľom musí dať 2 dokonca. Nemôžu platiť. Dokonca. A môžu. Chcete ďalšie? Do pohodí. Je ďalšie 2 Robuxy. A musím to stať minútu. Dá sa to minúta, proste musím to skráčiť. Áno, 9 Robuxy. Dobre, skráčiť. Juhu, som na to bogáne. No asi cieľom takto videa, teda mohol som ho robiť dlhšie. Teda cieľom je to klasy to ráda, to je divná farma. Počkej, kam ide vôbec? Aha, to je prelagoval. No teda to bogáne to divný, ale spravíme sa za to, že som rokám a že mám nádchu. A ja chápem, mám proste šťastie. Ja som cez zimu som nič nechytila a teraz pomaly na leto už chytím. Kámo, ja som proste čierna, fuj.